Tada! Nazdar ľudia! Moje meno je Lomi a ja vás vítam nechcem povedať, že random vlogu, ale chcem povedať u ďalšieho nového videa. A čo by som chcel dneska preberať? Dneska by som chcel preberať niečo, o čom vy zatiaľ neviete, ale za chvíľku sa to dozviete. A ja som taký natešený! Dobre. Takže, bude sa jednať o nový projekt, ktorý som vymyslel. Práve pred chvíľou som dostrihal video, takže uvidíme. Budem ho sa snažiť vydať v pondelok. A určite čakajte aj už pomaly na niečo nové, na nejakú hru, nejaké videjko. Bude sa vám to určite páčiť. A konec, majte sa, dovid, čau, idem. Ale ne, to bola iba sranda. Takže, čo som s vami chcel skutočne prebrať, nejaké informácie a doba, prečo som tu nebol, doba mojej neaktivity. Takže, doba mojej neaktivity bola spôsobená tým, že som ako malý žiačik chodieval do školy a ja to asi nechcete počuť. No ne, vážne teraz, bolo to spôsobené tým, že som mal veľa v škole, veľa na praxi a posledné 3 dní sme mali branné, takže sme furt kde si chodili a ja som musel doma pomáhať a nestačil som na nič, bolo všetko strašne rýchle a nič som nestíhal. Ďalej k informáciám. Konečne, na čo som sa veľmi tešil, vyšli Watch Dogs. Ideme to zapiť! To až potom. Ďalej, budem sa strašne tešiť na Batman Arkham Knight, čož som sám som prekvapený, jak to dopadne, lebo bolo mi už zmienené, že sa tam bude jazdiť v Batmobile, čo je úplne parádne auto! Takže sa máme na čo tešiť. Teraz robím ako keby malú recenziu, ale to nevadí. Pamätáte si, jak som robil triple unboxing? Áno, tak toho Thiefa už som dohral celého a musím vám ho doporučiť, lebo je to fakt špičková hra. Ďalej, čo som si zahral, bol Splinter Cell Blacklist a chytilo ma to úplne brutálne. Tá doba, keď som ešte hral Conviction, to bola čosi parádne, ale Blacklist mi ešte dodal odvahu, že som si mohol lepšie zahrať. No, čo ešte som tam mal? Bioshock Infinite, to som mal tiež dobré zážitky, ale nechytilo ma to napríklad ako ten Thief. Musím povedať, že Bioshock Infinite je pre mňa troška slabší. Pardon, tým, čo majú radi Bioshock Infinite, troška som vám skazil začiatok, ale čo sme ľudia, ne každý má rád, čo si ide. No, takže, neviem, čo už by som povedal, iba asi že sa majte pekne, ale ne. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, pokiaľ ne, dajte dislike, pokiaľ k tomu máte niečo čo povedať, napíšte mi do komentáru, presne tam dole, kam sa teraz kúkáš, ja viem, že sa tam pozeráš, tak sa tam pozri a napíš mi nejaký super, ultra, megácky komentár a keď som sa ti páčil, tak mi hoď aj sexy odber. Takže sa majte pekne a nazdar. Čau. Idem do sprchy.